Milí študenti, možno neviete, ale nadácia Alianci veľmi váži vedcov a preto už niekoľko rokov výrazne podporuje AMAVED a Festival vedy a techniky. Tento rok je naozaj výnimočný a svetová pozornosť sa sústreďuje možno na vedcov ešte viac ako inokedy, pretože všetci dúfame, že práve vedci prinesú čo najúčinnejšiu vakcínu proti COVID-19 a vyvedú nás z tejto veľmi nepríjemnej pandémie. A čo želám vám? Aby ste si festival, teda Sviatok vedy a techniky, poriadne užili a aby ste svoj koníček rozvíjali tak, že o niekoľko rokov bude vaše meno a priezvisko s rešpektom skloňované minimálne v slovenskom priestore. Držím palce!